pirát je v tomto zmysle mimoriadne skúsený, jeho Santa Claus, Vohos. Uvidíme, či mu prinesie šťastie. Na jednej strane trenírok jeho priateľka Janka, na druhej strane Dominika, jeho dcéra. Práve som si to aj ja všimol, takže vidno, že za koho pirát dnes bojuje. A začína aktívne. Pirát je aktuálne vo perfektnej forme. To bolo dobo komplexný fighter, ktorý nemá problém súperov potrápiť ani na nohách, ani na zemi. Dá sa očakávať, že obaja si ten zápas budú chcieť skutočne užiť. Oho! Chlapci, Zemarina dneska nie. To si chlapci trošku pomýlili. Ale nevadí, ide sa ďalej. Ak no to tam samozrejme stále niekde vzadu v hlave je. Zvezovanie sa tlačenie v úvodzovkách na klietku. Je taký už prirodzený inštinkt, ktorý dokáže pri stand-upových zápasoch občas vystreliť MMA borcom. Pirát sa ale natlačí na cvernu v čase, keď sa snaží skrátiť vzdialenosť a chce tam poslať jeden z tých tvrdších úderov, najmä zo zadnej. A znova je tam to tlačenie sa kvázi na klietku. Obidva nie sú od seba oddelovaní v tomto momente. Jozef Šefranko tomu dáva taký voľnejší priebeh. Pirátová domena je určite rýchlosť, ktorú sa bude snažiť využiť. A znova Metuna. Čo to tu máme? už sa Pirát naozaj na tom aj zabáva, pretože to už smrdelo takedownom. Pirátik bude lítať. Ale Cverna sa naprahuje. Pirátik si musí dávať veľký pozor na to, aby tam nejaká nedoletela, pretože od 120-kilového chlapa to by nemuselo dobre dopadnúť. Pirátov ale hodne ustojí. Zvyknutý spadla, toto bolo nečakané. Si myslím, že rozhodca až teraz tomu prikročil. Obaja to berú športovo. Pirát vysvetľuje, že to nebolo zámerné, že nedostal pokyn k tomu, že nemôže utočiť. Takto zadná, tam teraz sadla Cvernovi perfektne. Cverno mu to hneď vrátil. Po tretíkrát udržať supera na zemi. Neviem, už to začína naozaj pripomínať zápas MMA. Na štípe Cverna predviedol znova dobrý útok, ale Pirátik troška bodoval viac. To znamená, že určite rozhodcov presvedčil o tom, že dokáže byť rýchlejší. V tom je tá výhoda. Ťažší súper potrebuje ten zápas ukončiť najlepšie podaranou tvrdou ranou. Ľahší súper boduje, stále tipuje súpera, snaží sa okolo neho lietať. A to je vidíme v prvom kole. Pirát je natoľko skúsený, že presne vie, čo má robiť. Cverna stále pred zápasom opakoval jednu vec, že chce najmä, aby to bola výborná show pre divákov, že chce pobaviť ľudí. A myslím, že už len táto kombinácia je dostatočne zaujímavá. A taktiež jeho tréner sa vyjadril, že Cverna v podstate nemá krk a nevidí úplne spôsob, akým by 100-kilový chlap knockoutoval toho 120-kilového, tak uvidíme. Pirát samozrejme sa dozvedel o zápase tesne pred Vianocami, hovoril, že rybičku si dal, ale šalát nechal rodine. Tak uvidíme, ako mu to dnes vyjde. No, máme tu druhé kolo, Cverna ho otvára tvrdým úderom, snaží sa tlačiť na Piráta, ktorý ale znova svojim pohybom pracuje dobre. Pirát je borec, ktorý pravidelne 2-3 krát trénuje, nemá problém s kondíciou, odtužuje, stále behá, takže ustať 4 kola pre Piráta nie je vôbec problém. Aj preto Cverna potrebuje rozkladať svoju energiu. Pirát má v MMA stále len 3 prehry a z československej scény ho porazili jedine Dávid Kozma v titulovom boji, čo
keďže sme videli posledné Kozmové zápasy. Naozaj nie je ľahké ho poraziť aj pre borcov s obrovskými skúsenosťami. Takže na strane Piráta je určite výborná kvalita bojovnícka. Som si úplne istý, videl som tam a Pirátikovi, že tam jeme poskočil na ľavú nohu. Ale Pirát sa cíti veľmi dobre. Dobrý dole aj pred Cvernom, ktorý nepatrí medzi najmladších borcov. Cverna momentálne ošetrovaný lekárom, ale je fit a môže pokračovať. Zatiaľ jeden z najlepších zápasov. Do večera Cverna útočí aj prednou rukou. Pirát vie, že v ich rukách sú bomby. Časte Pirát ustál. Cverna tam má roztrhnuté ľavé obočie. Vidíme to celku detailne. Tam je jemná rana. A rozhodca ich v tom klinči trošičku necháva. Piatýkrát, tak som to dobre narátal. Vydržanie supera pri zemi. Pirát samozrejme nesmie skláňať toľko tú hlavu. Takže Cverna ho tým pádom zaťažuje a nie je to príliš príjemné na krk. Dobrá zadná. Teraz otočil gard. Ale Cverna je veľmi nebezpečný z krátkej vzdialenosti. Je to samozrejme troška dlhší klinč, ako si spomínal, ako napríklad v K1, kde sa to oddeluje takmer okamžite. V tajskom boxe si tých klinčov môžeme užiť viac. Chalani majú tú predispozíciu využívať aj ten tlak na telo. Znova zaťažovanie hlavy. Myslím, že je troška aj na hranicu, čo by sa v boxerskom zápase mohlo. No, za nami je ďalšie kolo, ktoré znova bolo, myslím si, že podobné ako to prvé. To znamená, že Pirát bol rýchlejší, dynamickejší. Cverna ale má razantné údery. Každopádne, videl som správne, že aj Pirát má trošku otvorené to obočie. Alebo sa mi to iba zdalo, to bola možno krv od Cvernu. Nie je tam úplne otvorenina, je to myslím si, že šupnuté tam pri oku. Cverna má jasný kat. Ale tuto to naznačuje pre rozhodcov, že... No, samozrejme, rozhodcovia môžu hodnotiť niekoľko kritérií. Jedným z tých kritérií je aj to, kto z borcov bol bližšie k ukončeniu toho kola. A v tomto má Cverna obrovskú výhodu, pretože je ranár. Každopádne, klobúk dole pred Pirátom, že to dokáže ustať. Nebol počítaný ešte ani raz. Známieme zápasník Branislav Zuzák, pripravený pri Pirátovi. Poďme na tretie kolo. Spable Jim stojí za prípravou Cvernu. A tretie kolečko aktuálne. Už míňa svoje sekundy. Spúva je to na telo. A teraz to Pirát rozbalil v tej krátkej vzdialenosti. Krištofič je aktuálne z pohľadu kurzov. Braný ako borec, ktorý by mal mať bližšie k víťazstvu 1,65. Je to ten pohyb, ktorý Pirátovi veľmi pomôže. Ale veľmi nízko skláňa hlavu počas toho tlačenia sa na Cvernu, čo by Cverminátor mohol využiť spodkom. Jeden dvihák a myslím, že Pirát to veľmi, ktorý padne samozrejme, to môže veľmi boliť Piráta. Musí sa na to dávať pozor.
to, že sa jedná o exhibíciu, tak je to naozaj slušné tempo. Ja som si úplne istý, ale videl som v druhom kole zle došľapnúť na ľavú nohu Piráta. Presne aj to som si robo všimol, ale... Myslím, že tá lávačka nie je úplne 100%. Dal hlavu nižšie, Cvernao tam fantasticky trafil. A teraz ho Pirát natlačil do rohu. Čvarná tvrdá predná. Hej, mali sme to tak kopnutie. Ale bol tam taký pokus ostrh. Bol jasný faul, samozrejme uznané od rozhodcu. Pirát už môže ísť autopilotom, to znamená, že využíva to, čo je najviac naučený. Musí sa tlačiť na ňo, presne tak. Z tej dlhšej vzdialenosti je naozaj Cvernák veľmi nebezpečný. No, už sa nám to priostruje na obidvoch stranách, bude debata, Cvernák sa usmieval, Pirát do toho ešte otvorčie. Teraz Pirátová zadná ruka. Mohla poštípať Cvernu, Cvernák ale toho veľa znesie. Sekúnd do konca tretieho kola. Znova. Sme videli poriadnu show ringu. Máme tu útek Piráta, ktorý sa aj zatvára. To sa publiku určite nepáčilo. Po tom odpehnutie si od zápasu. Stále musíme povedať jednu vec, je to exhibícia. Stále to musíme brať ako exhibíciu. To znamená, že je to tvrdé. Ide samozrejme aj o knockout. Haha, Pirát sa snaží aj zabaviť fanúšikov. Ale Cvernák tie údery má neskutočne nabité. O tom sa nemusíme absolútne baviť, tam stačí jedna dobrá rana a môže byť po zápase. Pirát hodne aj s Gáborom Borárošom hovorili, že je to pre nich taký trošičku relax, že sú takí zrelaxovanejší pred týmto zápasom, pretože pred zápasom MMA musia dbať na oveľa viac vecí. No ale neviem, keby sa teraz Piráta spýtam, že na čo myslí, tak myslím, že bude na tom úplne takisto ako v mnej zápase. Tu máme ten útek. A to som povedal, nezabúdajme naozaj na to, že ide hlavne o pobavenie fanúšikov a divákov. To tvrdil aj Cvernák pred zápasom, že to tak aj berie, obaja potvrdzujú túto informáciu. A objatím sa. A Pirát vie, že čakajú veľmi ťažké 3 minúty. To určite. Cvernák by tam mal mať minimálne o 20 kg viac. Ale Pirát je známy takýmito rôznymi výzvami. Pamätáme si ten jeho zápas v Letvej. A hovorí, že zatiaľ to vníma ako takú jednorazovú akciu toto. A momentálne je už favoritom Cvernák pre tipérov. Zrejme tie presné údery zavážili. Tak rozhodcom veľa povie, ak jeden z borcov začne utekať pred tým druhým. Pirát ešte hovorí smerom k divákom. A Cvernák začína ísť naozaj vražedne. Toto už je tá exhibícia, o ktorej sme hovorili doma. Stop!
Irad pôsobí mimoriadne nevyšpytateľne. Na jednej strane sranda a na ďalšej prichádzajú potom tvrdšie údery. Cverna tam má ale vážny kat. No myslím si, že toto ošetrenie a ten timeout naozaj nám dodá to zdrcujúce finále. Na tých posledných pár desiatok sekúnd uvidíme, ako rýchlo to lektor stihne. Pirát ešte komunikoval jemne s Carlosom a znova s úsmevom na tvári. Poriadny finish tomuto skvelému zápasu. Cverna naozaj celý predok od krvi a už aj Pirát. Vidíme tam niečo na tom uchu. Cverna si ale získava fanúšikov tým, že do toho stále ide naplno. Na druhú stranu treba povedať, že tá 20-bačokilová výhoda u Cvernu je cítiť v každom úderi a do toho ide na 100% Cverna, tak to Pirát jednoducho cíti. Samozrejme, treba zdať úctu aj Pirátovi, ktorý už len to, že to doboxujete 4 kolá. Posledné sekundy tohto zápasu pri nám priniesol aj roztržité momenty. Tak teraz to bolo na úvode na obidvoch stranách. Dopadol ako prvý. Padli obaja naraz. Publika sa ozýva, Pirát. Doteraz pandene Cvernovi. Páni moje, klobúk dole. To bolo naozaj niečo. Cverminátorov obrovský návrat do ringu. Prináša strhujúci zážitok pre fanúšikov boxu, ktorý bol jednou exhibíciou. Sem tam, ja by som povedal, že až tak schizofrenicky sa sem tam išlo do krvi, sem tam sa išlo zo srandy, sem tam sa to uvoľnilo, sem tam to bolo jedna MMA. To MMA tam bolo. Pánové, ja vás poprosím o obrovský podles pro oba borce. Každopádne tento zápas by som bodovať nechcel. Však myslím si, že z hľadiska tých tvrdosti tých úderov by to nakoniec mohol pre seba tesne urvať Cverna. Čo myslíš, Robo? Ja som samozrejme za Cvernu, je to značne, keďže Pirátik to uskákal v určitých momentoch, ale vidíme, že Carlos sa tam díva veľmi zaujímavo. Smerom na rozhodnutie rozhodcov, takže... Ako keby sa mu to už dopredu nepáčilo. Som zvedavý na ten výsledok. A Carlos je veľkým kamarátom Cvernu. Cverna ešte ide pozdraviť publikum. Naozaj je to showman, ako sa patrí. Samozrejme, Piráci svoj povesti je nechajú dĺžný. Poďme na to. Dámy a pánové, na tenhle okamžik jsme čekali dlouhé 2 roky. Byl to souboj generací, souboj Davida s Goliášem a skončil remízou. OK, tak už chápem ten Carlosov pohľad. Napodobne.